Zatiaľ čo veľkí skladatelia ako Eugen Cuchoň alebo Jan Ciker sú zvrchovanými pánmi v slovenskej klasickej hudbe, jej súčasnú podobu a smerovanie najviac ovplyvňuje mladá generácia skladateľov. Tomáš Köppl je študentom kompozície a dirigovania na konzervatóriu v Bratislave a klaviristom v jazzovom triu Impako. Začiatkom decembra mal premiéru svojej prvej symfónie Sklenených perál a redaktor Peter Ciprich si ju nenechal ujsť. Tomáš, celkovo symfónia patrí asi k tým najnáročnejším žánrom, ktoré skladateľ môže vytvoriť. Čo bolo pre teba takým rozhodujúcim okamihom, že si povedal, že chceš napísať symfóniu? No, impulzom pre mňa bolo paradoxne uvedenie diela pre 2 klavíre, variácie na Ľudoslavského, variácie na Paganiniho tému. Tam som dostal taký feedback na to, že v podstate, že prečo to boli 2 klavíre. A niekto sa ohradil tým, teda môj profesor dirigovania ma ohradil, že on to chcel určite napísať pre nejaký symfonický orchester, len to akože nechal pre 2 klavíre. A ja som si povedal, že na čo si vymýšľať nejaké metafory o tom, že malo byť niečo ako, tak skúsim teda napísať symfóniu. Alebo niečo väčšie. Tak sa zrodila. Nemáme tu veľmi možnosť stretnúť skladateľa, ktorý napíše symfóniu, a tak z laického pohľadu ma zaujíma, že ako taká symfónia sa tvorí, čo je tým grom, podľa čoho sa ďalej odvíja tá hudobná myšlienka celého nosného diela. Predpokladám, že nepíšeš hneď pre 50 rôznych nástrojov. Záleží od predstavy. Napríklad konkrétne pri tejto symfónii som postupoval v každej časti z tých 4 úplne odlišne. Prvý som tak punktualisticky ako keby išiel v čase a doplňal nejaké nástroje, napríklad, že viem, že tu bude hoboj mať solo, tak som napísal to solo a potom som to riešil iné veci. Potom som vedel, že tu bude niekoľko taktov pauza alebo niečo sa diať, čo som ešte nevedel, tak som išiel ďalej. Ostatné časti som napríklad vypracoval čisto druhú časť klavírne, čisto len klavírny, potom som ho inštrumentoval. 4. časť som napríklad urobil tak, že najskôr som napísal len sláčiky a potom som to dofarbil, takže je rôzny ten postup pri tom, ako tvoriť. A riadil si sa pocitmi, alebo akými si harmonickými zaužívanými postupmi, alebo čím? Pocitmi. V podstate to, čo nás učia, je všetko už urobené a to, ako s tým ja naložím, tak je už v podstate na mne. Moc som sa pri komponovaní neriadil nejakým toto musí byť tak a malo by to byť tak a toto smeruje sem ten akord alebo niečo. V podstate išlo voľne o pocity, o to, čo som chcel vyjadriť a aký pocit som chcel v tom momente dať a kam mal ten pocit viesť. Hovoríme o skladbe, ktorá má celkom zvláštny názov, Symfónia sklených perál. Z čoho ten názov vznikol? No, názov vznikol veľmi paradoxne. Dostala sa mi do ruky kniha Hermana Hesseho Hra so sklenými perlami. A v podstate ani tak na mňa nezapôsobil obsah tej knihy ako ten názov a to, že sklené perly boli akože prisúdené hudbe alebo hre s tónmi. Ja som si povedal, tak keď už ja ako skladateľ sa hrám s tými tónmi, tak sa vlastne hrám s nejakými sklenými perlami, ktoré sú priezračné, čisté, sú rôzne farebné a je to v podstate to skladateľstvo taká detská hra pre mňa aj. Nikdy nevieš, čo ti vzíde z tej skladby, kam sa tie perly zakotúľajú, tak by som povedal. Takže ten názov ma veľmi upútal. Symfónia je 4-časťová, myslím. Áno. Jednotlivé časti majú nejaké názvy? Nemajú názvy, pretože som sa chcel vyhnúť predpojatosti. Ja som pôvodne časti chcel aj venovať určitým osobám, na ktoré som myslel, keď som to komponoval, ale myslím, že pre poslucháča bude úplne jednoduché, keď sa vynechá jednoducho 1., 2., 3., 4. časť, žiadne názvy. Čiže ani tempové označenie. Ani tempové označenie. Toto je taký, nechcem povedať, že prežitok, ale nerad označujem tempom. Pretože každý si to tempo môže prečítať na tej partitúre trebárs a každý ho môže aj chápať inak. Pritom mi napadá hneď ďalšia otázka, ktorá myslím si, že už je viacej filozofická, ale pre skladateľa veľmi vhodná. Čo si myslí, že či je lepšie, ak ten skladateľ niečo nové objavuje za každým, alebo v podstate iba hovorí staré pravdy novými rečami? Myslím, že každá tvorivá práca skladateľa ako keby musí vychádzať z tradície, aj keď ju neguje, tak musí vedieť, že vlastne čo neguje, čo chce potvrdiť. Aj keď prerozprávame starú pravdu novými vecami, tak sme často v dnešnej dobe teda tak usudzovaní, že to nie je moderný skladateľ, že ten neprináša nič nové a podobne. A keď sme paradoxne moc moderní, že ako keby všetko staré zavrhneme a prinášame len to nové, tak je to moc otrhnuté od reality a ľudia to často nedokážu pochopiť. A otázka je, že vlastne, kde je ten kompozičný štýl, alebo či ten skladateľ má sa hrať na niečo,
alebo hľadať seba. Ja myslím, že to hľadanie, ako už teraz Ilja Zelinka hovoril často, že to hľadanie je práve tá cesta. A či už hľadáme tak, že ako avantgardisti, že zavrhneme všetko staré a ideme budovať nové chrámy, alebo ako teraz v poslednej dobe, čo sa hudba vracia k starým štýlom a nejak ich fúzuje, nejak ich pretvára, vytvára nové štýly. Vždycky tá cesta bude na tom jednotlivom skladateľovi. A myslím, že čím skladateľ je starší, tým je to veľmi zaujímavejšie. Takže pri takýchto ranných kompozíciách je ešte badateľné jasne, že sú tam trebárs nejaké citáty z niečoho, ale že sa to na niečo podobá, že sa inštrumentácia podobá na nejakého skladateľa alebo podobne. Teba dokážu tvoji súčasní rovesníci osloviť svojou hudbou? Ako ktorý? V podstate, ja by som to tak prirovnal, že je to ako hranie nejakej počítačovej hry, kde nevidíme celú mapku. Že chápeme ten nejaký okruh hudby, ktorá sa točí okolo nás, potom už dostávame sa k hudbe, ktorú úplne nechápeme. A buď ju odsúdime, alebo sa snažíme preskúmať túto hudbu. Sú takí skladatelia, čo sa týka aj konzervatória, aj VŠMU, ktorí vyslovene prinášajú niečo nové a ja viem, že to nemôžem zavrhnúť, tú hudbu ich, ale že tam je určitý podtext, ktorý ja ešte ako keby nechápem a to ma práve núti ho nejak pochopiť, nájsť si tam niečo. Ale možno to bude trvať 20 rokov, možno to potrvá rok, to neviem. Na záver nášho rozhovoru vám, milí poslucháči, pre krátkosť času ponúkame úryvok zo Symfónie sklených perál, konkrétne z jej druhej časti. Hrá orchester zložený z profesionálnych hudobníkov bratislavských inštitúcií a študentov. Diriguje autor.
to ukáže určite hudobná história. Vy ste počúvali rozhovor Petra Cipricha s veríme nádejným skladateľom Tomášom Keplem. Rozprávali sa o jeho symfónii sklených perál.